Môžete rovno, lebo veď to je jednoduchá vec, je to predĺženie, keďže končila lehota 31. mája, tak je to predĺženie do konca roka. Európska únia to má do 4. marca, neviem prečo. Pýtal som sa aj mojich odborníkov, že prečo taký termín, čo sa chystá 4. marca, či sa nejak zmení niečo, ale zrejme to bol začiatok celého procesu a už sa to automaticky tak urobilo. My to máme teda teraz do 31. decembra. Možno by bolo dobre zdôrazniť, že ide o príspevky, ktoré sa dávajú našim ľuďom, ktorí poskytujú ubytovanie. Toto nie sú príspevky ukrajinským občanom. Myslíte si, že ešte táto vláda tu 31. decembra bude? V prípade, že by bola, tak sa bude musieť tým zaoberať. Ale áno, o tom sme tiež hovorili krátko, že no, my sme toto zdedili, že teda ten termín končí 31. mája, to je hneď, to bolo treba riešiť takto a tak nakalibrované, ako to bolo nakalibrované od začiatku. Ale tiež si myslíme, že je treba nejaký systémový spôsob vymyslieť a to by sme chceli, a teda odovzdať to ako ponuku vláde, ktorá vzíde z volieb. Ja som pozval pána Mikuláša Dzurindu, pretože sa poznáme a boli sme v dvoch vládach, kde som práve sa zaoberal bezpečnosťou štátu, aj vnútornou, aj vonkajšou. Spoločne sme koncipovali politiku a robili opatrenia na to, aby sme sa stali súčasťou Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. A keďže teraz robíme aj také niektoré koncepčné materiály a hlavne teda sme v štádiu takých koncepčných úvah, tak ja si jeho úsudok vážim, tak som chcel prediskutovať niektoré také základné veci, aké sú trendy v Európe, pretože on je riaditeľom takého think tanku Mars Tense Center pri Európskom parlamente a teda poskytol mi niekoľko veľmi cenných informácií a ešte som ho požiadal aj o ďalšie. Áno. Viete čo, ja som človek, ktorý sa vie pohádať a potom zase udobriť. Moja žena by vám o tom vedela rozprávať. Dával som si veľký pozor, aby tá diskusia nebola o politických témach. Práve preto som požiadal tlačové oddelenie, aby vydalo tlačovú správu, aby to nevyzeralo, že sa stretávame tajne, a že toto bola téma. Ani som sa tým nezaoberal doteraz. Ako teraz, keď som sa to dozvedel, no tak to neviem ešte. To ešte neviem. Dovidenia. A vlastne navyše ja neviem, ako dlho budem. Ale ani neviem, ako dlho budem. Lebo keď hovorí túto, že krátko, no možno to bude 4...